Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. No a dnes si predstavíme môjho nového spoločníka do prírody a je ním táto švédska teleskopická trojnožka Volkstool Comfort L 45 cm. Stolička prišla na test od spoločnosti Ibo Polovník a či už v ich kamenných predajniach alebo na ich internetovej stránke možno zakúpiť všetky modely týchto stoličiek. Pre mňa bol Volkstool, priznám sa, že novinkou, ale zistil som, že prvý model tejto stoličky bol uvedený na trh už na konci roku 1997, takže Volkstool nie je naozaj žiadnym nováčikom. No a hneď na začiatok si môžeme ukázať, že ako bola teda stolička, alebo teda táto trojnožka zabalená. Prišla v takomto jednoduchom sieťovanom sáčiku, alebo teda taštičke, ktoré je teda možné aj samotnú stoličku prenášať. Ja ho prenášam, ale teda spôsobom tým, že si ju strčím buď do batohu, alebo si ju pripnem k batohu alebo taške. Takže toto ja osobne nepoužívam, ale teda viem si predstaviť, že niekto bude stoličku nosiť práve týmto spôsobom. No a ešte súčasťou balenia bola takáto knižočka, kde je teda uvedené, ako sa stolička používa. Je to taký používateľský manuál. Tu na zadnej strane môžeme vidieť teda celú familiu týchto stoličiek, či už tieto jednoduchšie modely, alebo tieto modely Comfort, ako teda bude aj tento predstavovaný. No a v rýchlosti, čo za zmienku stojí, teda balenie sme si už ukázali. Potom toto sú dve možnosti použitia stoličiek. Buď takto nerozobratú, alebo teda neotvorenú, alebo otvorenú. Potom sa tu nachádzajú takéto zaujímavé animácie. Nezvykujem ukazovať nejako používateľské manuály. Myslím si, že toto celkom za zmienku stojí, nakoľko švédsky výrobca to poňal naozaj tak veľmi humorne. A tie karikatúry sú naozaj veľmi vydarené. No a tu sú ešte zobrazené teda všetky stoličky, ktoré sú v ponuke, takže my si budeme predstavovať túto moju 45-ku Elko Comfort, ale predáva sa teda aj vo veľkosti XL, čiže 55-ka, XXL 65-ka, alebo ešte takáto 75-ka XXL. No a potom tuto môžeme vidieť tie basic modely, tie sú 50-ka a 60-ka. To je asi z tohoto používateľského manuálu asi tak všetko. Na extrémne použitie sa dá ešte na stoličku prirobiť takáto srandička, aby sa nám teda na nejakom nerovnom povrchu, alebo ja neviem, na piesku a podobne, aby sa nám nohy nezabárali. A tu je ešte zobrazený nejaký elektrikár, teda stolička sa môže použiť aj týmto spôsobom, teda na nejakú takúto prácu, aby si človek nemusel ničiť kolena, alebo pokiaľ teda má nejaké zdravotné ťažkosti. No a tu je vyobrazené motorové vozidlo. Na YouTube sa dá dohľadať video, ako bolo vozidlo takto položené na stoličky a teda tie ho bez problémov udržali, takže naozaj sa nejedná o žiadne hračkárske stoličky, ale o hard use produkt. Takže toľko asi používateľskému manuálu. No a poďme k samotnej stoličke. Jedná sa o ergonomicky tvarovanú stoličku. Materiály, ktoré boli použité na výrobu Volkstoolu, sú konštrukcia z eloxovaného hliníka a sedlo z nylonu zo sieťoviny s vysokou odolnosťou. Stolička je navrhnutá tak, aby sa na nej pohodlne sedelo aj po dlhšiu dobu. Volkstool so mnou už párkrát za ten cca mesiac, čo ju mám, bola vonku a môžem teda potvrdiť, že sedí sa na nej naozaj veľmi príjemne. Tieto tri teleskopické nohy ponúkajú dve sedacie polohy, ako už bolo teda aj v používateľskom manuále zobrazené, a to so zloženými alebo povytiahnutými nohami podľa toho, akú výšku sedenia momentálne preferujeme. Teleskopická stolička Volkstool Comfort má síce veľmi ľahkú konštrukciu, ale za to až neuveriteľne vysokú nosnosť, a to až 200 kg. No a môžeme si niečo povedať aj nejakým základným špecifikáciám. Takže výška stoličky pri vyťahnutých teleskopických nohách je pri tomto mojom modeli 45 cm, výška pri zatiahnutých teleskopických nohách je 28 cm, hmotnosť stoličky je 725 g, nosnosť je 200 kg, veľkosť sedačky je 35 cm,
No a tu dole môžeme vidieť aj veľké gumové kryty nožičiek, trošku zablatené, ako vidíte. Koľko naposledy, keď som ich používal, tak som ich doma neočistil. Takže zostali tak, ako boli. Na vysunutie nôh stoličky ich pomaly vytiahneme smerom takto nadol, až kým nebude viditeľné červené bezpečnostné tlačidlo, ktoré zapadne teda do svojej polohy. Ako náhle sú všetky tri nohy zaistené na svojom mieste, tak stolička je pripravená na sedenie. Ak chceme nohy stoličky zasunúť, tak zatlačíme červené bezpečnostné tlačidlo a zatlačíme nohu stoličky smerom k sedadlu. Takto cez objektív sa mi to robí dosť zle, ale normálne to ide veľmi jednoducho. Takže zatlačíme červené bezpečnostné tlačidlo a nohy schováme späť. No a stolička ešte poistená takýmto popruhom na suchý zips, takže pri otvorení to vyzerá asi takto. Mám tu stiesnené podmienky na stole, nie je to tu prispôsobené na natáčanie nejakých väčších predmetov, ako je táto stolička, ale tak pre strihov je asi dobre vidieť, že ako sa stolička rozoberá, ako sa používa. Tuto ešte teda môžeme vidieť L-ko, teda model mojej stoličky, no a takúto švédsku vlajku. Čo sa týka údržby stoličky, tak táto nevyžaduje žiaden olej ani mazivá, je určená na prácu na sucho. Ak sa stolička extrémne znečistí, môžeme nohy odstrániť a utrieť ich čistou, suchou handričkou. A pre koho je stolička Volkstool určená? Asi pre všetkých milovníkov prírody, turistov, vyznávačov outdoorových aktivít, polovníkov, rybárov, fotografov, ale aj pre osoby so zdravotným postihnutím, osoby, ktoré často pracujú v nízkych polohách a majú problémy s kolenami. Takže skrátka asi pre každého, kto si chce vonku pohodlne sadnúť a nechce so sebou ťahať obývačkové kreslo. Takže toľko asi k tomuto veľmi zaujímavému produktu, ktorý mne teda pobyt v prírode alebo nejaké outdoorové fotenie veľmi uľahčuje. Takže za mňa Volkstool naozaj palec hore. A to by bolo k dnešnému videu naozaj všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.